Takže hlasím sa z pôsobička počas Zaracha. Začalo sa vyvíjať dobre, tak som zapol rýchle nahrávanie. Ako ste si všimli, mám síce iba 3K, ale aspoň nejaké kily. Takže tak. Hodilo by sa nejaké napríklad tamto auto, v ktorom je určite týpek. Není. Koľko má to auto? Týpek je nado mnou. Tuto hore. Tam pri tom aute. Chcem toto auto. Bro. Nebudem mi dať čít? Come on, bro. Za tebou tam až nejdem. Kašľam na auto. Čmo? No, má tam ďalšieho. Ktorý ho vypiekol. Je to v rieke. Ak to zaberie ten ostrov, tak prakticky by som povedal, že vyhral. A ten typek nečíta myšlienky, asi ten, čo tam ide cez toho na tom policajnom aute. LOL 3 biofilmy. Asi som tomu typkovi zobral auto. Pravdepodobne som tomu typkovi. Tak tam ten to hraje na nejaký camp a snaží sa ísť ku mne. Nice. Vystúpil týpek. Zaliezol, lebo dostal rýchlu hlavu. Ja musím schovať auto. Musím ísť schovať auto, ako som povedal. Kde mu týpek odzadu? By som povedal. A mne to pôjde týpek. Neviem, buď tam som zašiel po mňa, alebo neviem, čo to končilo. Nesedí v aute? Týpek na tom Jeepe zdrá. Tam je. Chádza si ma. Idem na tú jeho pozíciu. To chcem zakúpiť. Neviem, chcem ísť tam? Chcem ísť tam, je tam to super. Sice na tomto ostrove bude sejfka. Ďalšia určite. No viacej sa mi oplatí ísť sem, vzhľadom tomu, že by som konečne chcel vyhrať. Takže môžem ísť až úplne hore. Myslím, že stále to už by nemalo to prísť. Sa mi zdalo, že to nepadá, beautiful. Že gas sa ide. Čeknem úplne. No ja myslel som si to, že by to bylo na tom ostrove. Takže som spravil bullshit, čo som spravil. Ale neviem teraz, ako to mám zahrať. Nás tu 6. Už len 5. Nikto dal dôvodníkom. Toto auto môžem trifilnúť na 100%. Tam je auto. Štvorka. Týpek na aute, ktorý ide za týpkom na štvorku.
Ten typek dostal double tap od niekoho. Od typka za ním, čo bol. Tohto typka, čiže tu sú dvaja, ja som tretí. To je tretí. To je ten parchant, čo sa schoval za tie stromy tam. A ja si budem musieť spraviť safe place. Tuto. Ako mám lekárniček, posledné dve. Posledné dve. No, nie sú na tom zmývom zázračné. Ani tento nemám armor už. To mi netreba. Myslím si ďalšie dve. Ten typek ide dopreč. Že tam jeden, ja som tu. Kde sú ďalší dvaja typci? Ten tam bude čakať až na koniec, do konca. Keď ma tu zabijú bomby. Som clear. Aký to bol close. Som clear. To znamená, že to niekde padá aj tu je. Som nedal. Tam je ten typek. Čaká na posledný. No. Nestať pri aute. Pozerať sa nad seba, zdráť. A modliť sa. No. Ešte som sa modlil. Ešte, že som sa dokrtal modlil. Mrtať idem do tej budovy. Do toho baráku. Bolo to so fucking close. Toto budem musieť vykampiť. To bolo najtesnejšie. Čo sa mi kedy stalo? Musím si sprieť. Od chrbta. Noob. Tomuto sa hovorí jedine noob. Tomuto sa hovorí jedine noob. Toto, kebyže si dá normálny fight. Ale nie, ja mám armor, 50 HP, a on mi pustí takto double tap od hrbta. Ten tam buď stal hodinu, alebo netuším. Ach, to bolo do mňa všetko, takže...